Richtung. Baja nach Ramiro, bist du? Bravo. Pozor. Auto s kabum. Se pomalé. Dobre, Lato, vrátil si sa. Výborne, výborne. Napravo vás, Lata. Poďte. Výborne, Rado, výborne! Späť, Ivo! Poď sa, Ivo! Ivo! Rado, ide, Ivo!
Ivan, výborne. Postavíme sa do brány a nikto hráčov by mohol strieľať. Prosím. Pekne, Peťo. Nehádi, dobrá. Thank you.